16. apríl je Svetový deň hlasu. Cieľom Svetového dňa hlasu je zlepšiť informovanosť o význame hlasu pre ľudskú komunikáciu a kvalitu života, ako aj zvýšiť ostraživosť voči hlasovým chorobám a poruchám. Hlas je základným prostriedkom medziľudskej komunikácie, ale pre milióny ľudí po celom svete je hlas aj prostriedkom pracovným. V tento deň by sme mali uvedomiť si, aký by náš bol život bez hlasu. Alebo napríklad život s hlasovou poruchou. Boli by sme schopní kvalitne pracovať, vyjadrovať sa a preto venujme aspoň v tento deň pozornosť svojmu hlasu. Odborníci odporúčajú piť veľa vody, aby ste nemali sucho v krku, obmedziť fajčenia a pobyť za fajčených priestoroch. Obmedziť pitie tvrdého alkoholu, ktorý zvyšuje vysušovanie sliznice. Nepriťažujte svoj hlas príliš hlasným rozprávaním. Ľudský hlas má schopnosť veľmi silného lieku, ale taktiež zákernej zbrane. Hlas vie potešiť, mnohé príjemné veci radi počúvame, chceme ich počuť, alebo ich túžime počuť. Hlas je na druhej strane často zneužívaný na primitívnu formu prejavu. Vie ublížiť, zraniť, zničiť ľudské životy. Aj v tento deň využite váš hlas na to, aby bol váš život krajší. Zvážte slova a využite hlas na spríjemnenie vášho dňa a dňa vašich blízkych. Možno práve dnes je ten deň, kedy sa máme všetci zamyslieť, aký je náš hlas vzácny. Rozprávajme sa s priateľmi, s rodinou, počúvajme, čítajme deťom rozprávky, učme ich básničky, spievajme pesničky, vážme si, čím sme obdarení. Nie všetci toto môžu povedať. Hlas dokáže neuveriteľné veci.